Keď sa povie študentská výstava, každý si predstaví výtvory žiakov, ktoré majú ešte ďaleko do profesionality. No na výstave, ktorú otvorili v Žarnovici, musíme hovoriť nielen o profesionalite, ale aj o jedinečnosti a technologickej výnimočnosti. Tá výstava má taký ako názov Together, ako spolu. A je to o tom, že pedagog, študenti a firmy. Takže spoločne. Ale ako tak, čo je tu dominantné, je, že posledný projekt sme robili s firmou Sandvik Bendorf a robili sme príbory takou high-techovou technológiou 3D tlačené rezu. A ja viem, že v tomto regióne je ten hlas toho Sandviku veľmi silný, že tam veľa ľudí chodilo do práce alebo tam vyštudovali. Tak som si povedal, že to pre nich bude osviežujúce vidieť, že ten Sandvik stále žije. A tak sa študenti z Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave spojili práve s touto firmou, ktorá má na poli výroby príborov už vyše 180-ročné skúsenosti. To znamená, že stretli sme sa, dali sme si nejaký časový harmonogram, ako to budeme robiť, čo budeme robiť. On vlastne to predstavil študentom, študenti boli u nás, kde načerpali určité, by som povedal, informácie o tom, ako výroba príborov vlastne prebieha, akým spôsobom sa konštruujú tieto veci a tak. No a boli z toho vlastne prvé návrhy od tých študentov a tí študenti, potom sme im nejakú korekciu spravili toho, čo vytvorili. No a dostalo sa to vlastne až do tej dnešnej podoby, ktorú máme možnosť tu vidieť. Keďže sa mali nakoniec tieto príbory vyrobiť neštandardne, teda 3D tlačou kovu, otvorili sa tu aj nové možnosti pre nezvyčajný dizajn, ktoré by klasickou metódou razenia príboru nebolo možné vyrobiť. 3D tlač znamená, že je to priestorová vec a ako, to je úplne iná technológia. Takže to tvarovanie je oveľa slobodnejšie. Netreba formy, takže vy môžete urobiť príbor len pre vás, lebo to nestojí ako nič, len proste stojí to tú energiu a ten návrh. Takže to otvorilo strašne veľa ako keby nového uvažovania a myslím si, že z tých 12 vecí, ktoré sú tu dneska vystavené, sú všetky inovatívne. Samozrejme, na výstave je možné vidieť toho ešte oveľa viac a nie len od študentov a samotného profesora Chrenka, ale aj od bývalých jeho študentov, dnes už renomovaných návrhárov a dizajnérov. Kto si teda chce pozrieť osobne tieto produkty a návrhy, má šancu až do 27. augusta v Dolnom Kaštieli v Žarnovici každý útorok a štvrtok od 15. do 17. hodiny. No a my ešte pre vás pripravujeme o tejto výstave a vernisáže do vysielania ďalšie dve relácie, z ktorých prvú si môžete pozrieť už tento víkend v rubrike Kompetentný.